Spojiť príjemné s užitočným sa aj tento rok rozhodli účastníci benefičného golfového turnaja Kvapka nádeje Golf Cup. Jeho tretí ročník sa opäť stretol so záujmom. Spoločne s hráčmi sme teda strávili príjemný deň. Dejiskom tohto ročného turnaja nadácie Kvapka nádeje sa aj tentokrát stal golfový areál v Skalici. Príjemné prostredie opäť dotváralo atmosféru a spríjemňovalo hru. Patrí k mojim najobľúbenejším, mám to ihrisko veľmi rád, aj prostredie, aj Skalic. Na tomhle hrišti sa hraje veľmi, veľmi dobře. Tady sme sa sešli ako veľmi dobrá parta, takže je u toho i zábava. A takže to je pro mňa asi nejdôležitejšie, nejenom ten sportovní výkon. Každoročne máme výborný flight, stretli sa tu fajn ľudia, takže človek sa zabaví, strávi príjemný deň a v podstate takýmto spôsobom aj podporím dobrú vec, takže je to fajn. Ani občasné prehánky hráčom nepokazili náladu a bez váhania odpaľovali svoje loptičky. A dažďové kvapky vôbec nemarili nádej na dobré výkony. Trošku nám sprchlo, bol pekný, mokrý, ten vlhký, ten trávnik, vynikajúce, pekné ihrisko. Veľmi dobrý som hral, musím povedať, že jeden z najlepších tohto ročných golfov. Chytil nás na jednej jamke, ale dažď je super, tak nás trošku osviežilo a o to lepšie potom hráme. Trošku sme zmokli, nie veľmi, tak že sa hralo celkom príjemne. Ja si myslím, že golfisti sú zvyknutí na rôzne počasie, oni sú zvyknutí aj na dážď, aj na vietor, aj na všeličo, a takí, ktorí sú zanietení golfisti, tak tí hrajú aj v úplne zlom počasí. Mali so sebou aj dážniky. Zástupkyne nadácie však turnaj radšej sledovali z bezpečnej vzdialenosti. Nie je golf celkom môjim športom, pretože ja zle vidím do diaľky a nenosím okuliare dioptrické teda, ale naozaj zle vidím, už do nejakých 50 metrov už nevidím. Takže loptičku potom nevidím a z toho ma rozbolí hlava a takisto nerada veľa chodím, ale mám rada šport a mám rada aj golf, len nohom sama nehrám. Golf vás neláka? Ježišmarja, tak určite, kdybych ho uměla, tak by mě lákal. Já jsem zkusila tady odpálit pár míčků, tak v celku mi to šlo, odpálila jsem je, ale já si myslím, že člověk musí odpálit několik tisíc, aby získal ten drill a cvik a mohl se vrhnout na hřiště. Hráči, ale aj nehráči, teda prežili krásny deň a zároveň opäť pomohli. Tento výťažok pôjde na rekonštrukciu ára. Pre pacientov to bude jednotka, ktorá bude izolovaná, pre pacientov s transplantácie kostnej drene, ktoré sú v ťažkom stave. Z peniaz Kvapky nádeje už byl udelán vlastne projekt a teďka by z týchto ostatných peniaz měla být udelána realizace tohoto lúžka. To byl pro nás rozhodující vlastně faktor, proč jsme se i rozhodovali a rozhodli podpořit tuto akci, protože dětská onkologie, to jsou opravdu dobře investované peníze a když se to dá spojit s nějakou věcí, která je sport a je to věc, kterou jako firma máme většina z nás rádi, tak je to úplně ideální kombinace. Jsem rád, že se toho můžem zúčastnit, a kto teda pomůže někomu, tak jsem o to radšej.